Galackým, 3. kapitolu. Nemáme už veľa času. Halleluja. Chcem chvíľu hovoriť o požehnaní. Zbierka už bola, nebojte sa. Halleluja. Pretože je to veľká výzva v živote každého muža, aby sme dokázali prelomiť v materiálnej oblasti. Halleluja. A musím vám povedať, že stále ešte Boh nás vie použiť. Amen. A moja skúsenosť je taká, že keď sa vecami nezaoberáme, alebo iba o nich vieme, pretože je veľmi veľa vecí, ktoré preto v živote míňame ako kresťania, pretože o nich vieme, máme o nich známosť a niekde proste žijú v tvojich myšlienkach, ale niekde tak na úzadí, nie sú v centre tvojej pozornosti a iba tým, že žijú niekde na úzadí proste tie pravdy, tým sa proste neuskutočnia a nestanú sa realitou. Ale veci, ktorými sa úplne seriózne, vážne začneš zaoberať, tak proste absolútne je isté, že Boh ťa do nich vovedie. Ale je treba sa s nimi úplne seriózne zaoberať, takže nájdime Galackým 3. kapitola, veľmi známy verš, prečítame a pozrieme potom Deuteronomium 28, lebo je veľa smerov, ktorým by sme mohli ísť, ale ja toto chcem s vami prejsť, lebo aj ja sa zaoberám tým, aby Boh rozšíril môj život v materiálnej oblasti, aby Boh ma požehnal väčšou prosperitou, a pretože mám rôzne ciele, proste, ktoré ešte chcem dosiahnuť. Jednak chceme postaviť budovu v Bratislave a som o tom presvedčený, že určite, keď postavíme v Bratislave, budeme potom stávať aj v Trenčíne a možno aj na ďalších miestach. Amen. Amen. Až do posledných končín sveta. Takže v New Yorku, vo Washingtone, všade. Amen. V Tampe, presne. Amen. Halleluja. Galackým 3. kapitola, 13. verš, pozrime na 14. Kristus nás vykúpil spod prekliatia zákona tým, že sa stal za nás prekliatím, ako je napísané, prekliatý každý, kto visí na dreve, aby na pohanov prešlo v Kristovi Ježišovi požehnanie Abrahámovo a aby sme dostali zasľúbenie ducha skrze vieru. Amen. Ježiš nás vykúpil spod kliatby a urobil to preto, aby na nás prešlo Abrahámové požehnanie. A keďže my sme prijali Ježiša a sme v Kristovi, tým sa teraz budeme veľa zaoberať, aby sme vybudovali tú identitu zjednotenia s Kristom, keďže my sme v Kristovi na nás prešlo Abrahámové požehnanie. Amen. Povedz, v Kristovi na mňa prešlo Abrahámové požehnanie. Amen. Už prišlo. V Kristovi na nás prišlo Abrahámové požehnanie. A ja viem, že vy poznáte 28. kapitolu Deuteronomia, ale predsa si ju otvorte. So mnou Boh veľmi mocne pracuje. Túto kapitolu roky dozadu, každý deň som ju mal vo svojich ústach, keď som sa modlil. A v týchto dňoch znovu, nepoviem, že každý deň, ale veľmi veľakrát, keď sa modlím, dostanem sa sem. A proste niektoré veci, ktoré som nevedel úplne identifikovať, pretože pre nás je dôležité, keď sa zaoberáme Božím slovom, aby sme ho vedeli uchopiť pre tú dobu, v ktorej my žijeme, v ktorej sa nachádzame. Lebo keď napríklad, ja neviem, Roman má upratovaciu firmu a bude vyznávať, že Boh požehná matky jeho rožného statku. Tak síce bude mať požehnané matky rožného statku, ale keďže žiadne nemá, tak z toho nemá žiaden užitok. Ale Boh ich požehnal. To je pravda. Teda my musíme vedieť tieto veci interpretovať na svoj život a musíme ich vedieť preniesť, aby sme vedeli vytiahnuť ten obsah z toho.
A takže pozrime si Deuteronomium a ja vám poviem to, ako so mnou Boh jedná ohľadne týchto vecí. Halelúja. A stane sa, ak budeš naozaj počúvať na hlas Hospodina svojho Boha, aby si ostriehal a činil všetky jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem dnes, že ťa vyvýši Hospodin tvoj Boh nad všetky národy zeme a prídu na teba všetky tieto požehnania a dostihnú ťa, keď budeš počúvať na hlas Hospodina svojho Boha. Povedz amen. A musím ti povedať, že ja som zmenil svoje vyznanie, pretože Božie slovo hovorí, že v Kristovi už na nás prišlo Abrahamové požehnanie. Tak ja keď toto proste sa modlím, aké tieto veci beriem do svojich úst, hovorím o nich tak nie, že prídu, ale že už sa dejú. Pretože my už sme požehnanými ľuďmi. A my nemeníme Božie slovo, my ho dávame do svetla s novou zmluvou a s tým, kto sme v Kristovi. Amen. Takže takým spôsobom sa modlím a hovorím o tom s Bohom, že už sa to deje. Lebo pozri, sú niektorí bratia, ktorí 20 rokov, 30 rokov tieto veci možno vyznávajú a keď stále to vyznávaš, že sa to bude diať, tak stále o tom hovoríš, že to bude v budúcnosti, ale tá budúcnosť, kedy sa to malo zrealizovať, už tu dávno bola. A tie roky a dni utekajú veľmi rýchlo. Preto je dôležité, aby sme sa s tým stotožnili, ty, aby si sa s tým stotožnil, že v Kristovi už na teba požehnanie prišlo a preto sa to už deje. A deje sa to aj v týchto dňoch. A bude sa to diať aj počas budúceho týždňa. Pretože musím vám povedať, priatelia, že najmenej najdôležitejšia a najhodnotnejšia, ale najmenej využívaná komodita, ktorú ľudia v živote majú, je čas. Božie slovo preto hovorí, aby my sme vykupovali čas, lebo sú zlé dni, pretože diabol všetko preto robí, aby nás oberal o čas. Proste cez čokoľvek, cez mobil, proste cez čokoľvek, cez internet, cez televíziu, proste cez pornografiu, cez hociakú vec. A nechcem stále hovoriť, keď máme stretnutie mužov o pornografii, ale ja vám poviem, že stretol som sa s ľuďmi, ktorí tak proste pornografia vymila ich mozog, že oni stratili schopnosti pracovať. Jeden muž, ktorého poznám, ktorému vypadali vlasy kvôli pornografii. Neviem, či ho Boh súdil, alebo prečo, ale proste to má veľké psychické zmeny. Teraz nechcem povedať, že všetci plešatí muži. To sú fóry, samozrejme. Hej. Ďaká Bohu, ja mám veľa hlasov. Ale sú to strašné veci, ktorými diabol ničí životy ľudí. Sú to strašné veci, ktorými diabol ničí životy ľudí. A nechcem odbiehať od týchto vecí, a musím vám povedať, aj keď si hľadáš proste manželku, ak ti poviem, že najprv sa osloboď od pornografie, pretože nehľadaj prostitútku. Pretože väčšina mužov má zdeformovaný obraz o sexe skrze pornografiu, má zdeformovaný obraz o manželkovskom spolužití kvôli pornografii a tak ďalej, pretože oni nechcú manželku, oni chcú prostitútku. A kedysi muži úplne iným spôsobom si hľadali ženy. Pozrel si, že táto je dobre stávaná, tá vynosí aj 8-9 detí. Mali úplne iné hodnoty. Ale išli na to pragmaticky. OK, dobre, hovoríme o požehnaní. Neviem, prečo pán ma tam zase zaviedol. Halleluja. Takže požehnaný som v meste a požehnaný som na poli. Boh ma žehná v meste a Boh ma žehná aj na poli. A keďže žijeme v mestách, som požehnaný v meste, v ktorom žijem. Amen. Povedz, som požehnaný v meste, v ktorom žijem.
Amen. Pretože nemusíš žiť v New Yorku na to, aby Boh ťa požehnal. Nemusíš žiť v Singapúre, nemusíš žiť nikde inde. Požehnanie prichádza z neba. Zaopatrenie prichádza od Boha. Amen. Boh ťa vie požehnať tam, kde žiješ. Ďaká Pánovi. Amen. A Boh ťa žehná v meste. My žijeme v mestách a to znamená, že Boh nás požehná v meste. Keby sme mali farmy, keby sme mali krávy a tak ďalej, čo nemáme, Boh by nás požehnal aj na farme. Ale keďže žijeme v meste, Boh nás žehná v meste. Amen. Požehnaný bude plod tvojho života, plod tvojej zeme, aj plod tvojho hoveda, mladé tvojho rožného státku, aj matky tvojho drobného stáda. Teda Boh požehná plod tvojho života a plod tvojho života sú tvoje deti. Boh žehná tvoje deti. Amen. Povedz, Boh žehná moje deti. Amen. Ale potom ide ďalej a hovorí, že žehná plod tvojej zeme, aj plod tvojho hoveda, aj mladé tvojho rožného státku, aj matky tvojho drobného stáda. A Boh spôsobuje to, aby práca, ktorú robíš, bola produktívna. Aby si bol produktívny. O tom toto je. To je reč o produktivite. Boh ťa žehná produktivitou. Amen. Povedz, Boh ma žehná, aby som bol produktívny v tom, čím sa zaoberám. Amen. Pretože my máme zdeformovaný pohľad proste na veci. Väčšina ľudí by chcela mať peniaze, ale nechápu, že keď chceš mať peniaze, buď produktívny. Proste musíš byť produktívny. Pretože peniaze niečo produkuje. Proste tie sa netlačia. Teda niekto ich tlačí, ale... Mali sme jedného brata, už nechodí do nášho zboru, ale pamätáte sa, v Bave vydával svedectvo, ako tlačil peniaze. Aj skončil v base. Dobre, nás pozabával. Halleluja. OK. Takže je tu reč o produktivite. Boh ťa žehná produktivitou. A musím ti povedať, že toto mení obraz o veciach, pretože keď chceš byť produktívny, Boh ťa musí požehnať produktívnou mysľou. Mysľou, ktorá vie vymyslieť produktívne veci. Proste vieš mať produktívnu myseľ. Tvoja myseľ je schopná vyprodukovať obrovské veci. A ja vám poviem, že my, podľa mňa, my kresťania sme tieto veci nedocenili dostatočne, to, že je na nás požehnanie, pretože väčšina ľudí nechce byť produktívnych. Proste väčšina ľudí by chcela mať peniaze, ale napríklad chcel by robiť 8 hodín denne. A chcel by mať čistú hlavu popri tom. Ale buď chceš mať peniaze, alebo chceš mať čistú hlavu. Ľudia s prázdnou hlavou toho veľa nedokážu. Proste to je to, čo musíš, proste na to sa musíš nastaviť. Proste sme muži a sme schopní prenášať záťaže. Ti poviem, keď chceš vybudovať niečo veľké, my keď sme robili túto budovu, tak posledný rok proste pre mňa bol veľmi náročný, popri tom, že som kázal. Musím vám povedať, že som spával 2-3 hodiny denne. Nie, že by som nemohol, ale proste v noci som sa budil, rozmýšľal som o tom, ako veci ideme zaplatiť a tak ďalej, pretože to sú záťaže. To sú proste záťaže. A nedá sa tak žiť celý život, to nikto nehovorí, ale keď chceš niečo proste dosiahnuť veľké, chceš urobiť niečo veľké, tak musíš byť ochotný zaplatiť za to cenu. Lebo produktivita je s týmto spojená. Proste to sa nedá, že zaoberám sa tým, ako v robote, som tam proste 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 hodín, ako kto, a potom veci skončia. Proste a Boh ťa žehná produktivitou. Boh ťa žehná produktivitou. A ja vám poviem, že tieto veci sme ešte stále dobre nedocenili, pretože skutočne Boh je pripravený dať ti produktívne nápady. Boh je pripravený dať ti produktívne nápady. Amen. Boh ťa žehná produktivitou v tom, čím sa zaoberáš. V
Preto hovorí, požehná plod tvojej zeme, požehná matky tvojho rožného statku, matky tvojho drobného stáda. My nemáme, väčšina ľudí nemá nič z tohto. Niektorí možno niečo majú, ale väčšina nemáme nič z tohto. Ale to neznamená, že pre nás není toto požehnanie, alebo že musíme začať sa zaoberať chovom dobytka. Možno by to nebolo zlé, ale to neznamená, že musíme sa týmto zaoberať, pretože v tom, čo robíš, Boh ťa žehná. Tak začni hovoriť o tom, že tvoj biznis, ktorý robíš, prácu, ktorú robíš, zamestnanie, ktoré robíš, Boh ťa tam žehná produktivitou. Amen. Pretože hodnota, tvoja hodnota na trhu práce rastie produktivitou. Nie rokmi, skúsenosti do toho z časti pastria, ale niekto môže mať iba zlé skúsenosti a tým jeho hodnota na trhu práce nevzrastie. Ešte klesne, to je pravda. Lebo my sme zle pochopili proste požehnanie. My tieto veci musíme vedieť stiahnuť sami na seba a keď je na nás požehnanie, tak Boh nás žehná produktivitou. Amen. O tom hovorí, že požehnaný bude tvoj kôš a tvoje korito na cesto. A ja som si dlho kladol otázku, že čo to je ten kôš a korito na cesto. A toto som pochopil. Kôš, to sú tie nástroje, ktorými zberáme úrodu. Proste to sú tie nástroje, ktorými niečo vytvárame. Teda Boh žehná, keď rozumie, keď pracuješ svojou mysľou, Boh žehná tvoju mysel, Boh žehná tvoje nástroje, ktoré používaš na to proste, spôsoby, ktorými zarábaš peniaze, ktorými ich zhromažďuješ, Boh to žehná. A keď hovorí, že žehná aj tvoje korito na cesto, tak časť úrody človek spotrebuje, aby to zjedol, tak Boh žehná aj spôsob, akým míňaš svoje peniaze. A nedovol diablovi, aby ich krádol, míňaj svoje peniaze s požehnaním. Aby v tom nebola chamtivosť, aby v tom neboli proste rôzne žiadosti, závislosti a tak ďalej. Pretože Boh vie požehnať, keď je požehnanie na tom, že minieš svoje peniaze, napríklad, ja neviem, ideš si kúpiť oblečenie, si kúpiš oblečenie, z ktorého si proste šťastný, až kým ho nevyhodíš. A Biblia hovorí, a toto je požehnanie, Biblia o tom skutočne hovorí, napríklad, že synovia Izraelovi 40 rokov neopukla ich noha a ich topánky sa nezodrali. Boh vie požehnať tvoje oblečenie. Boh vie požehnať tvoje topánky. Pretože keď je požehnanie na tvoje, na tom, čo míňaš, čo spotrebovávaš, tak sa to proste nezničí. Boh dá na to požehnanie. Amen. Teda je požehnanie na to, akým spôsobom zbieraš peniaze a je požehnanie aj na tom, akým spôsobom míňaš peniaze. A je to dôležité, pretože napríklad, keď si kúpiš auto a je na tom požehnanie, tak to auto sa nebude kaziť. Amen. Halelujá. Amen. Kúpiš si práčku, bude fungovať. Dlho bude fungovať a tak ďalej. Nebudú sa ti kaziť veci v tvojej domácnosti. Nám sa málokrát pokazia veci v domácnosti. Väčšinou, keď sa to stane, tak to je od diabla. Občas sa to stane, ale vždycky je to od diabla. Väčšinou veľmi spozorniem, lebo není to bežná vec. Halleluja. Ideme ďalej. Požehnaný budeš, keď budeš chádzať a požehnaný budeš, keď budeš vychádzať. A to je dobré. Požehnanie je s tebou na cestách. Požehnanie je, keď vychádzaš. Požehnanie je, keď vchádzaš, keď sa vraciaš späť. Stále je na tebe, Pánové, požehnanie. Božia ruka je s tebou. Amen. Hospodín to dá, že tvoji nepriatelia, ktorí by postali proti tebe, budú porazení pred tebou, jednou cestou výjdu a siedmimi cestami budú utekať pred tebou. Toto je jasné. A deje sa to aj teraz. Nepriateľ musí utekať siedmimi cestami. Amen. Pretože Boh je s nami. Hospodín prikáže svojmu požehnaniu, aby bolo s tebou v tvojich zásobárňach, na tvojich účtoch, v trezore a všade tam, kde zhromažďuješ svoj majetok. Boh prikázal svojmu požehnaniu, aby bolo s tebou. Všade tam, kde sa toto zhromažďuje.
Haleluja. A vo všetkom, po čom siahne tvoja ruka a žehná ťa v zemi, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh. A Hospodin žehná tvoje zamestnanie, žehná tvoju prácu, žehná všetko, do čoho sa pustíš. Na všetkom je Pánova ruka. Je na tom Božia ruka. Pán je v tom s tebou. Amen. A Hospodin si ťa postaví za svätý núd. Aha, počkaj. Áno. Požehná ťa v zemi, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh. Presne, zase to tu je. Boh nás žehná tu, v tejto krajine. Amen. Tu je miesto nášho nárastu. Boh nás tu žehná. Tu je miesto nášho nárastu. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Boh ma žehná tu, v tejto krajine. A ja vám poviem, nemajte zlý obraz. Na Slovensku je ukrutné množstvo peňazí. Obrovské množstvo peňazí sú tu. Tu, napríklad, kde ja žijem, kde my žijeme v Martine, ja vám poviem, tu mnohí hovoria, že to je hladová dolina. Ja vám poviem, tu sú také kvanta bohatých ľudí. Oni to neukazujú, ale je ich tu obrovské množstvo. Proste na Slovensku je veľké množstvo peňazí. A sú tu pre nás. Amen. Sú tu pre nás. Pretože Boh nás žehná v tejto zemi. Proste to je dôležité toto pochopiť, že oni sú tu pre nás. Amen. Oni sú tu pre nás. Ja vám poviem, my už nežijeme v socializme. Prejdi sa po meste. Prejdi sa po centre. Všetko, čo tam vidíš, niekomu patrí. Je to v súkromných rukách. Obchodné centrum, to je súkromné obchodné centrum. Proste všade, kde prídeš, je osobné vlastníctvo, je tu obrovské množstvo peňazí. A tie peniaze sú tu na to, aby sa dostali aj do našich rúk. Pretože na nás je požehnanie. Amen. Každý si to vyhodnotí iným spôsobom. A ja vám to hovorím preto, pretože proste v správach a na rôznych miestach, ja som to pochopil už desiatky rokov dozadu, najmenej 20 rokov dozadu, proste všade sa hovorí o tom, pretože ja viem, proste pracuješ vo firme, všade sa bojuje s nedostatkom peňazí a tak ďalej, ale ja vám poviem, že to nie je preto, že by tu bolo málo peňazí. To je preto, že proste sú zle rozdeľované a tak ďalej, hej, že zle sa s nimi narába, ale v tejto krajine je obrovské množstvo peňazí. Na množstvo obyvateľov, ktoré tu je ukrutné množstvo peňazí. Takže prebieha tu produkcia, peniaze sa vytvárajú, sú tu. Ďaká Pánovi. Amen. A sú tu pre teba. To je dôležité vedieť, že sú tu. A už treba len rozmýšľať o tom a pýtať od Boha, aby dal múdrosť proste, ako sa vedia dostať do našich rúk, ako sa vedia dostať do tvojich rúk. Ale pozrite, pri dnešných cenách napríklad nehnuteľnosti a všetkého je úplne reálne, vám poviem, že 80% z nás, ktorí sme tu, kým odídeš z tohto života, musíš byť milionár. Pretože keď budeš vlastniť 2, 3, 4 nehnuteľnosti, kým odídeš z tohto sveta, proste máš majetok za 1 000 000 eur. Toto väčšina ľudí si neuvedomuje. A priatelia, na toto sa treba nastaviť, pretože toto Biblia hovorí. A základ je produktivita. Boh ťa žehná produktivitou. Lebo keď sa nastavíš na to, že ideš byť produktívny na 1 000 eur za mesiac, tak sa modlí a rozmýšľaj o tom, ako môžeš byť produktívny na 2 000 eur za mesiac. Keď budeš na 2 000 eur za mesiac, rozmýšľaj o tom, ako môžeš byť produktívny na 4 000 eur za mesiac. A stále to môžeš znásobovať. Stále sa to dá posúvať ďalej. Stále. A to nie je o tom, že ďalej sa to nedá, lebo tvoj deň má iba 24 hodín. To nie je vôbec o tom. To je proste o tom nastavení na produktivitu.
To je o tom nastavení na produktivitu. A to nie sú iba pozitívne vyznania. To je proste to, čo Biblia hovorí. To je to, čo Biblia hovorí, priatelia. Toto je realita. To nie je niečo, čo by si chcel. Toto je realita. Toto je realita. Toto je skutočná realita. Amen. A ešte ide ďalej. Hovorí, Hospodin si ťa postaví za svätý ľud, ako prisahal, keď budeš ostríhať prikázania Hospodina svojho Boha, budeš chodiť po jeho cestách. A my chodíme po jeho cestách, ostríhame jeho prikázania, lebo to je skutok Boží, aby sme verili v toho, ktorého on poslal, Božieho syna, Ježiša Krista. To je skutok Boží a my chodíme po cestách Hospodinových, žijeme v poslušnosti Božiemu slovu. A keď žiješ ako normálny kresťan, nasleduješ Pána, tak toto všetko sa na teba vzťahuje nie do budúcnosti, ale už to tu je. Už to tu je. Už to tu je. Amen. Povedz, už to tu je. Amen. Už to Boh robí v mojom živote. Halenúja. A uvidia všetky národy zeme, že meno Hospodinovo je vzývané nad tebou a budú sa ťa báť. A toto je dobré. Nech je strach na všetkých nepriateľoch. Na všetkých nepriateľoch Boha a Božieho kráľovstva a na všetkých nepriateľoch tvojho úspechu nech je Boží strach. Tak ako Boh jednal s Izraelom, nech príde strach na všetkých nepriateľov tvojho úspechu. Amen. Nech na nich príde strach, nech na nich príde zastrašenie. Amen. My sme muži, priatelia, a čím skôr tieto veci pochopíme, ja mám obrovskú slinu, ja vám poviem, že ja by som o týchto veciach vedel kázať mesiace teraz. Proste mám na to obrovskú slinu, ale viem, že niektorí bratia by to nedali, tak radšej o tom proste nehovorím, aby sa im nesmusilo chodiť do cirkvi. Lebo niektorí ľudia toto nechcú počúvať. Ale boli už obdobia, ja som vám to vravel, Robo, ty si to pamätáš, rok alebo rok a pol, každé zhromaždenie som o tom hovoril. A Boh sa začal hýbať. Amen. Pretože Boh je Bohom požehnania. Amen. Boh je Bohom požehnania. A ideme ďalej. A Hospodin či učiní, a on to robí už teraz, že budeš mať hojnosť dobrého plodu svojho života, teda žiješ produktívny život. Hospodin spôsobuje to, že žiješ produktívny život. Amen. Povedz, Hospodin spôsobuje to, že ja žijem produktívny život. A budeš mať hojnosť dobrého plodu svojho života, plodu svojich hoviat a plodu svojej pôdy na pôde, o ktorej prisahal Hospodin tvojim otcom, že ti ju dá. A ja o tomto hovorím to, že môj život produkuje nárast a zisk a nevytvára žiadne straty. Pretože o tom toto je. Tvoj život produkuje zisk, nárast a žiadne straty. Boh toto spôsobuje. Zisk, nárast a žiadne straty. Lebo keď to preložíš do normálneho jazyka, o tom toto je. Lebo keď rozmýšľaš o tých krávach, o tých ovciach, si hovoríš, že toto není pre mňa. Ale preto to o tom hovoril, pretože v tom období každý, skoro každý sa zaoberal, buď to obrábal pôdu, alebo sa zaoberal chovom dobytka. Ale skutočne Boh činí to, že tvoj život produkuje nárast, zisk a neprodukuješ žiadne straty. Amen. Povedz, Boh činí to, že ja produkujem nárast, zisk a neprodukujem žiadne straty. Amen. Lebo vyprodukovať straty je veľmi jednoduché. Proste niektorí ľudia vedia minúť kvantá peňazí. Väčšina ľudí vie minúť o mnoho viacej peňazí, ako zarobí. A poviem vám, že to ale není žiadne umenie. To dokážu aj hlupáci. Amen. Na to nemusíš byť moc múdry. Aby si produkoval stratu, aby si produkoval úpadok, na to nemusíš mať žiaden rozum. Stačí nasledovať žiadosti a tak ďalej a budeš žiť týmto spôsobom.
Ale Pánové požehnanie spôsobuje to, že ty produkuješ, nárast a zisk. Zisk. Boh to činí. Tuto je napísané, že Hospodin to činí, on to spôsobuje, že ty produkuješ zisk, produkuješ nárast a zisk a žiadne straty. A ja toto prehlasujem. Ja za týmto stojím, že presne toto sa deje. A ten nárast je väčší a väčší. Pozri ďalej. A Hospodin ti otvorí svoj výborný poklad nebesia, dávajúc tvojim zemi, dáš svojim časom a žehnajúc každému dielu tvojich rúk, takže budeš požičiavať mnohým a ty si nebudeš požičiavať od nikoho. A ja vám poviem, vždycky som sa modlil, keď som bral hypotéku, aby som ho dostal. A vďaka Bohu berem to za požehnanie a berem aj za požehnanie to, že nikdy som nemeškal so splátkou, vždycky som všetko vedel zaplatiť. Ale musím vám povedať jednu vec, že podľa toho, čo tu Božie slovo hovorí, je aj väčšia miera, že vďaka Pánovi my môžeme predčasne vyplatiť všetky dlhy a môžeme žiť bez dlhov. Amen. Môžeme žiť bez dlhov. Môžeme žiť bez dlhov. Môžeme postaviť budovu bez dlhov. Môžeme odložiť túto budovu. Akurát treba pochopiť, že veľké veci sa nedejú zo dňa na deň ani z týždňa na týždeň. Môže to trvať 5 rokov, ale keď máš hypotéku na 30 rokov a splatíš ju za 5 rokov alebo za 10 rokov, stále si v dobrej kondícii. Amen. To nie je žiadna strata, len niektorí ľudia si povedia, že keď to nevidí na druhý deň, tak asi to není od Boha. A musím ti povedať, že neunáv sa ani po prvom týždni, ani po prvom mesiaci, ani po prvom roku. Je taká kniha, ktorú máme preloženú, ale nevieme na ňu získať copyright, ale asi ju aj tak preložíme. Volá sa Božia tvorivá moc pre tvoj život, to je jedna, druhá je pre tvoje zdravie a tretia je pre tvoje financie. Napísal to Charles Capps. A on tam hovorí, ako zobral hypotečné zmluvy, postavil ich doma na stôl a začal vyháňať ducha hypotéky zo svojho domu. A hovorí, že za 3 roky vyplatil všetky dlhy a Boh ho oslobodil. Ale musel začať, ten deň musel prísť, kedy sa voči tomu vzbúril a začal voči tomu ísť. Amen. Pretože takto vám poviem, že ja to nepovažujem za žiadnu prehru a verím, že to je lepšie, pretože každý týmto spôsobom, väčšina ľudí týmto spôsobom začína. Nepovažujem to za žiadnu prehru a verím, že aj to je požehnanie skutočne, že vieš zaplatiť všetky splátky a nikdy nemeškáš. Proste ja tomu verím, že to je požehnanie. Ale tu Božie slovo hovorí o väčšej miere požehnania a hovorí, že Boh nám otvoril svoj výborný dom pokladu. Boh nám otvoril svoju pokladnicu. Boh tebe otvoril svoju pokladnicu. Amen. Ojec, Boh mi otvoril svoj dom výborného pokladu. Dáva dáš tvojej zemi. Čo to je? Spôsobuje priazeň a vytvára podmienky, v ktorých vieš prosperovať a mať nárast. Takže ty môžeš požičiavať mnohým, ale nepožičiavaš si od nikoho. A sme schopní vyplatiť aj všetky dlhy. Toto hovorí slovo. Keď si to prehodíš proste do moderného jazyka, mne toto z toho vychádza. Ďaká Pánovi. Mne toto z toho vychádza. A keď som to pochopil, začal som to robiť každý mesiac. Snažím sa dať každý mesiac už nejakú dobu. Dávam 2 splátky. Ale robím to s vierou v to, že proste Boh do toho dá turbo, pretože je treba ísť, pokiaľ sa dá, svojou vlastnou silou sa dá ísť, aby na to prišla proste Božia moc a aby sa to zrýchlilo. Ja to robím vo viere, robím to, čo viem robiť ja, aby Boh videl, že tomu skutočne verím a idem týmto smerom. Ale verím v Pánove vyslobodenie. Amen. Verím v Pánove vyslobodenie. A vďaka Bohu aj takto mám dobrý život, aj keď splácam splátky. Proste viem žiť, viem podporovať cirkev, ale ostane mi o mnoho viacej peňazí, keď nebudem musieť splácať hypotéky.
A čo s nimi urobím, či si kúpim Harley, alebo čo s nimi urobím, to už je moja vec. Alebo či ich zasejem na misiu, alebo proste čo s nimi urobím, alebo dám ich na budovu. To je medzi mnou a medzi Bohom, ako Boh so mnou bude jednať. Pretože ja som správca. A keď peniaze míňam, preberám to s Bohom, nerobím to len tak bez hlavu, ale preberám to s Bohom, či je to v súlade s jeho plánom a tak ďalej, pretože ja som iba správcom vecí, ktoré mi odovzdal. Amen. Ja správujem, pretože Hospodinu aj zem, aj všetko to, čo ju naplňa. Amen. Ale sú veci, ktoré Boh ti dovolí, aby si si kúpil. Sú veci, ktoré Boh ti dovolí, aby si vlastnil. Niektoré nemusíš kúpiť a môžeš ich vlastniť. Proste sú rôzne veci, ktoré Boh dokáže urobiť. Ja teraz verím Bohu za jednu vec a 10 rokov som dal na to čas proste, kedy, keď ma Boh požehná do 10 rokov to získam, budem veľmi šťastný, budem vďačný za to Pánovi, ale budujem za to vieru. Ale hovorím o tom stále s Bohom, že môže sa to stať aj za rok a môže sa stať aj to, že nebudem to musieť ja kúpiť, ale niekto ma tým požehná. Amen. Pretože Hospodinová je zem, aj všetko to, čo ju naplňa. Amen. Proste neobmedzujme Boha. Neobmedzujme Boha. Neobmedzujme Boha. Halelujá. Neobmedzujme Boha. Sú rôzne proste možnosti, ktoré Boh má. Len oslobodiť na to svoju myseľ je strašne ťažké, pretože musíš pochopiť, že my žijeme v systéme, ale nedovol systému, aby ťa kontroloval. Nedovol tomu, aby systém ťa kontroloval. Aby ti hovoril, že len takto to môže byť, ako je to zabehnuté v systéme. Niektoré veci je proste ťažko uchopiť, je ich ťažko porozumieť a vysvetliť to, ako fungujú. Ja to neviem proste povedať, ako niektoré veci fungujú. Neviem to povedať. Ale vidím jednu vec, napríklad, že ako sme mali konferenciu a hovoril som o tom, aj ja proste každý deň, už aj proste ako sa ma Boh dotkol, začal som doma uctievať Ježiša ako kráľa a jeho kráľovstvo prichádza do môjho domu. Postavím sa každý deň proti chudobe, nedostatku, zadlženiu a tak ďalej, proti týmto veciam. A musím vám povedať, že jednak vo mne rastie presvedčenie o tom, že Boh mi dáva nárast. A aj vidím niektoré veci, že idú ľahšie. V niektorých cítim vidím zádrhele, ale niektoré veci sa už také udiali, že také proste sumy peňazí prišli do mojich rúk, ktoré neboli až také bežné. Lebo ja ti poviem, keď týmto smerom pôjdeš mesiac, pôjdeš rok, pôjdeš 2 roky, 3 roky, každý deň toto budeš v sebe posilňovať. Boh je Bohom nárastu. Amen. A my začíname vierou, ale viera sa začne zhmotňovať. Amen. Viera sa začne zhmotňovať. Amen. Viera sa začne zhmotňovať. Amen. Pretože viera vytvára podstatu vecí, v ktoré sa nadejeme. To očakávanie, ktoré máš, viera tomu dáva podstatu. To je ten uholný kameň, na ktorom sa to začína budovať. Na ktorom sa to začína diať. A vďaka Bohu, Pán toto činí. Dáva dážď na našu zem a spôsobuje to, aby Boh toto činí, on nám otvoril svoj výborný poklad nebesia a dáva priazeň, aby sme mali úspech a náraz vo všetkom. Takže my si nemusíme požičiavať, nebudeme požičiavať a budeme požičiavať mnohým. A neviem, či to chápeš proste, že to je proste ako keby si vystúpil o schod vyššie. Proste žiješ tu, veríš za naplnenie svojich potrieb a Boh je s tebou. Ale je možné vystúpiť tu a žiť bez dlhov, lebo to je naše zmluvné požehnanie. A v Kristovi sme to už prijali, v Kristovi toto už na nás prišlo.
Neprejavilo sa to, lebo sme si to nenárokovali. Neverili sme za to. Nestáli sme za tieto veci pred Bohom. Chceli sme ich, ale nebudovali sme na to vieru. Nestáli sme za to pred Bohom. Ale v Kristovi už sú naše. Amen. V Kristovi už sú naše. Povedz, v Kristovi to už je moje. Amen. A Hospodin ťa dá za hlavu a nie za chvost a vše budeš iba povýšený hore a nebudeš ponížený dolu, keď budeš počúvať na prikázania svojho Boha, ktoré ti prikazuje dnes, aby si ich ostrihal a činil. Hospodin ťa dáva za hlavu a nie za chvost. Si ten, ktorý produkuje, si ten, ktorý rozhoduje, si ten, ktorý vedie a nie si žiadnou obeťou náhod ani úmyslov iných ľudí a tak ďalej. Je na tebe Pánové požehnanie. Amen. Je na tebe Pánové požehnanie. Ja ti poviem, keď o týchto veciach začneš hovoriť v tvojom dome, začneš tieto veci budovať vo svojom dome, bo ja ti poviem, že to je obrovsky dôležité, aby si to robil vo svojom dome. Nechcem o tom znovu hovoriť, hovorím o tom už dlho, ale ja ti poviem, že buduj vieru v tvojom dome a naplňaj svoj dom atmosférou viery. Prečo? Lebo ty žiješ svoj život vo svojom dome. To si proste ty, tvoj dom, to si ty. Aj keď veľa času stráviš v práci a tak ďalej, predsa prídeš domov, tvoj dom ťa identifikuje. Vytvára tvoju identitu a tak ďalej. A keď tvoj dom je týmto naplnený, tak sa s tým identifikuješ aj ty. Pretože zo tvojich stien, ktoré máš doma, hoci aké tam môžeš mať obrazy a čokoľvek navešané, buď to odtiaľ bude kričať úspech a hojnosť a požehnanie, že je na tebe a produkuješ to, alebo odtiaľ bude kričať chudoba a nedostatok a to, že ledva vyžiješ. Proste tie steny to budú kričať. Či chceš, alebo nie. Tam vojdeš a odtiaľ to bude kričať, proste bude to na teba kričať, že čo ty chceš, ty chudák. Amen. Ale v tvojom dome môže byť duch viery. Abrahamové požehnanie, duch nárastu. Amen. A ja ti poviem, keď tam je, tak sa to začne diať. Tak sa to začne diať. Tak sa to začne diať. A presne o tom toto je, priatelia. Presne o tom toto je. Cítil som, že toto je dobré povedať, aby si to vedel premeniť proste na drobné. Pretože Božie slovo hovorí o tebe. Hovorí o tvojom živote, o veciach, v ktorých ty sa pohybuješ, o tvojom náraste, o tvojej produktivite. Toto požehnanie je na nás. Amen. Haleluja. Boh je veľký a je prítomný v našom živote. Toto není mamon, my neúctievame mamon, pretože my nehľadáme peniaze, my hľadáme Boha. Nehľadáme bohatstvo, hľadáme Boha a Pán nám dáva nárast. A keď prichádza, tak nie sme arogantní, ale dávame za to vďaku Pánovi. A pýtame sa, ako to môžeme použiť na jeho slávu a tak ďalej. Teda toto s mamonom nič nemá spoločné. Amen. Takže na nás je tento duch, priatelia. Toto požehnanie je na tvojom živote, je tam prítomné. A rozmýšľaj o tom, modli sa v jazykoch, rozmýšľaj o tom, že skutočne, keď Ježiš toto na teba preniesol, on prebýva v tvojom vnútri, keď Ježiš toto na nás preniesol, ako sa tieto veci idú realizovať. Dostaneš mnohé nápady, dostaneš mnohé nápady. A niektoré budú strašne jednoduché. Niektoré budú veľmi jednoduché. Amen. Niektoré budú veľmi jednoduché. Ďaká Pánovi. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Haleluja. Na tebe je požehnanie. Haleluja. Aj teraz, keď som to hovoril, ja mám svedectvo v duchu, bratia. Ja mám svedectvo v duchu, že toto je na tebe. Halleluja. Gira sande bede panta mani oloromo konde bede bani anarama tanta mani oloromo. Heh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 
Ika sanda badekita bagia da riba papa sine mente tenema danio lo robodi ala rabagia ala rabam. Hallelujah, gira sande bede banda bada campa dena mania da ramatanta manio lo romonum. Hallelujah, begessine mente penamanto toni ala ramatinta bagio lo romotonte mania da rabande beda bania da raman. Ikke bisina manto tonadi ala rimanita tani onoromo cocconi ala rabadi ala rabadi. Iremente pene mando poni ala ramapanta pani ala ramania. Keď slovo hovorí, že Boh dá dáš na tvoju zem, vytvorí svoj, otvorí svoj výborný poklad nebesia. Boh ťa spojí s ľuďmi, ktorí rozhodujú o veľkých veciach. A vedia rozhodnúť svoj prospech. Halleluja. To je výsledok toho, že prichádza dáž na tvoju zem. Lebo tá voda, ten dáž, to je predpoklad toho, aby zem bola úrodná. A Boh zosiela toto požehnanie na teba. Aby si stretol ľudí, aby si sa dostal do krúhov, ktorých sa rozhoduje o zákazkách, ktoré doteraz pre teba boli nedosiahnutelné. A Hospodin to činí. Boh toto činí. On toto spôsobuje. Haleluja. A keď si zamestnaný, budeš ako Jozef. Boh ťa povýši v tvojej práci. Na pracovisku dostaneš najlepšie platenú prácu. Haleluja. Haleluja. Kira sante menetania na ramánu. Haleluja. A uver tomu, že Boh to robí skrze teba. On to vloží do teba a skrze teba sa to zrealizuje. Tak, ako skrze Jozú zabral zem a skrze jeho generáciu. Lebo my si predstavujeme, že ja sa budem modliť a nejako na mňa príde Božia ruka a proste nejako to začne fungovať. Ale ja ti poviem, tak to není. Boh to vloží do tvojho vnútra. A mnohí už teraz máte to svedectvo vo svojom srdci, ja ti hovorím, drž tam to svedectvo a nasleduj ho. A bude to rásť, bude to vyrastať svojho vnútra a dostane sa to do tvojej mysle. A začne sa to diať okolo teba, proste Boh tieto veci spôsobí okolo teba. Pretože takýmto spôsobom funguje požehnanie. Halelúja.